Dobre, ľudia, boli sme privolaní do jedného lesa. Lokalitu tohto miesta nechceme zverejňovať, ale ide tu o to. Vzjavuje sa tu duch mníšky. Tá mníška tu údajne v 17. storočí zabila nejaké deti. A tu ich na týmto mieste kde pochovala. Nevieme kde. Zabila 333 detí a tu urobila, a proste tu ich pochovala niekde. A dneska sme boli privolaní na toto miesto z tohto dôvodu, že tu údajne sa stále zjavuje na tomto mieste duch mníšky. Tam ten oheň, čo vidíte, to sme zrobili my z toho dôvodu, že je troška chladno, že by sme sa mali aj kde troška zohriať. Na zábere budem iba ja a ideme si pozrieť a skúsiť zachytiť tu paranormálne javy, lebo chodia tu hubári, veď vidíte, je to normálne klasický les, hej. Chodia tu hubári, chodia tu ľudia sa poprechádzať, však to sú normálne chodničky, veď vidíte. A hlavne nedaleko tohto lesa žije jedna rodinka a stále im v noci klope na okno niekto alebo niečo a nikdy nikoho nevideli. Tak tú rodinku nebudeme natáčať, ani na zábery nebudeme brať z tohto dôvodu, že nechceme byť verejne. Povedali nám len toľko, že syn matky, ktorá nás tu volala, videla v tomto lese. Ešte nič, už počujem tu pohyb. A tu nejaký zajac bude, nie? No proste syn videl tu, presne tu, kde teraz stojím, na tomto mieste, bol tu s nami. Proste tu. Však no aj počujem pohyb. Že tu na tomto mieste videl mníšku stať. Tak my sa sústredíme tu na toto miesto a poslal nám aj fotku. No neviem, či je reálna, tá fotka. Tak skúsim, dám ju do záberu tú fotku, takže ju uvidíte. Takže volá kde tá mníška stala. Tak sledujte video a my začíname a zahájime vyšetrovanie paranormálnych javov na tomto mieste. V dávnych časoch ľudia verili na príbehy, keď neexistovala Kantová matematika. Ľudia verili na duchov a príbehy ich spojené. V dnešnej dobe je moderná doba, kde ľudia neveria na take-two príbehy. Sme tu, my lovci duchov, lovci paranormálnych javov, pomocou prístrojov dokážeme zachytiť dušu. Entitu, ktorá sa prejaví, duch generuje elektrické statické pole a my ho dokážem detekovať pomocou prístrojov, ktoré používame. Sme tým po stopách duchu. Paranormál. Všetko, čo uvidíte na záberoch, je čistá pravda. Nič nie je naefektované. Nič nie je upravené na sledovanie. Uvažte, či veríte na duchov a na spirituálny svet duši. Po stopách duchu paranormál. No dobre. Prešiel som si na kameru s nočným videním. Najlepšie pozantik je natáčať na takúto kameru, kde nemám svetlo. Takže ja si teraz vyberiem jeden prístroj. To je K2 detektor. No dobre. Dám to ešte jeden. Dám ho tu. No dobre, keď je tu s nami duch mníšky, skúsa mi dať prejaviť. Vystrašil si tu veľa ľudí.
Daj nám zameje, že si tu. Maximálne tak počujem pohyb. Nič. V ruke držím K2. Poď, približ sa ku nej. Teraz aký priebaný dement bude ísť autom. Neviem, či sa mi zdalo, alebo sa mi zdalo, že je taká dvojka. Piču, si robí zo mňa piču. Si tu? Hej. Tá dvojka mi preblikuje. Jaj. No poď bližšie, poď. Neboj sa. Poď, dotkni sa tejto krabičky. Nemusí sa báť, táto krabička ti nejak neublíži. Prejav sa, keď si tu. Rozblikaj mi tieto diódky do červená. Verím, že to dokážeš. Poď. Zapal som ti ďalší prístroj. Tento, to je rempot. Poď, rozblikaj mi ho. Poď, ukáž svoju silu. No poď. V ruke držím ďalší detektor. Vonkajšia teplota je 11. No poď, zmeň mi hodnoty na displeji. Pozri. Ja ti dám ešte jednu takú srandičku, jo? Pozri sa, tu sú také guličky. Nechám ti ich tu. Poď, dotkni sa tých guličiek. Rozblikaj mi ich. Takto ich rozblikaj. Poď. Ja stále počujem nejaké kroky. Stále dozadu. No hýbaj bližšie, poď. Rempot mi preblikuje. No poď, nech vyberiem ďalší prístroj. Poď, pozri, tu máš také... Môže sa s nima hrať. Pozri. Oni takto blikajú. Teraz som to bol ja. Skúsime nadviazať s tebou komunikáciu.
Poď. Si tu? Hej. Kde si? Veď ťa nevidno. Čo? Nevidno ťa. Tak. No chceš s nama komunikovať? Nastavila som ti to. Čo? Auto. Rempot. A kde si? Dík. Poď rozblikajte tu guličky. Je tu stále nejaký pohyb počívam. Ale ten rempot mi stále preblikuje. No kde si? Strašíš tu ľudí a teraz sa nechceš ukázať? Nechceš sa nám prejaviť? Pozri, ja mám času dosť. Ľudia, aj do rána s tebou tu budem. No kde si? Približ sa k tejto anténe. Teraz je tu 13 stupne, ako sa tu oteplilo, bolo pred chvíľku 11. To si bol ty? Alebo bola?
Skúsme aj tento detektor. Približ sa k tomu detektoru, ktorý držím v ruke. No čo, prejaví sa nám? Buď tá rodinka si to vymyslela, ktorá nás tu volala, alebo je to pravda. Lebo stále počujem nejaký pohyb. Také jemné kroky počujem. Ale zatiaľ som tu nezaregistroval žiadny výkyv. Skúsim si jednu K2 zobrať ku sebe. No kde si? Pozri, nemám dôvod vybrať ďalší prístroj na komunikáciu s tebou, pokiaľ sa mi neprejavíš. Dobre. Pozri, priniesol som ti prístroj na komunikáciu. Skús nám do tejto krabičky odpovedať. Alebo krabičky, je to aplikácia. Ja si počujem tu. Shadow. Backyard. Baskia. Kto si? Dneska, keď sme streamovali, sme dostali odpoveď Kelly. A že to bolo niekde inde. Bost. Takže by išla burka. Toto mi ešte v živote táto aplikácia nezrobila. Čo robí teraz? K2 to nejako neovplyvňuje. Consumption. No poď. Conception. Seriously. Riot. Riot. No čo, prejaví sa? Look and listen.
Ľudia, tu sa teplota otepluje. Pred koľko bolo 13, teraz je 15. Veil of shadows. Na tému mi ukazujete 15 stupňov a bolo tu 13. A jak som tu prišiel, bolo 11. Easy. Easy. A miligausy sa nemenia. Stále je to isté, čo bolo. To je zaujímavé. 15 stupňov mám tu. No budú to tie pojebané auta chodiť hore dole. Chodí z tohto miesta k rodinným domom, čo sú tu nedaleko. Ridge. Ridge. Nič dobre. Heaven. Vidím, že komunikovať veľmi nechceš. Dobre, skúsime inú metódu vyšetrovania. No dobre, tak čo mi svetlo prebliklo, čo už aj kamera s nočným videním blbne. Hej, máme kameru s nočným videním. Čo preblikuješ? Ja si mi to nerobil. No dobre, mám tu pre istotu aj baterku, keby náhodou. No ale prestaň blikať. No skús mi komunikovať. Nevidím ani kokot. A poď. Skús za mňa nadviazať nejakú komunikáciu. Skús tu kolo tohto stromu. To bolo čo? Bola si to ty? Zapínam teraz normálne. A tu dačo sa hýbe.
Kamera s očným videním mi blbne. Dobre. Neviem, ľudia, či mi jebe, alebo tam, kde teraz svietím, vidím siluetu človeka čiernu. Aký pes. Ty kokot. Zviera to není, lebo zviera keby bolo, utekalo by to hneď. No to ti jebe. Ty počuj. Tam vzadu pre stromok som videl, jak niečo pohlo sa. Niečo čierne prešlo od jedného stromu ku druhému. Čo mi blbne to svetlo? Ľudia, neviem, či mi roblo, ale videl som kod tamat, kde teraz svietím, niečo čierne, jaká postava, prebehla semka. Idem troška bližšie tam. Presne na tom miesto, kde teraz svietím. Tam som videl, jak niečo prebehlo. By ma zaujímalo, prečo mi toto zelené svetlo takto blbne. Už konektor odchádzal. Nič. Som skôr na mieste, kde je tamto. Tu, presne. Od tohto stromu niečo čierne, čierna postava prešla tu. Dobre. Do piče, to som sa už dosť ďaleko vzdialil. No dobre. Bijam speedbox. Mám. Si tu, na tomto mieste?
Si tu na? Aktuálna teplota 11 stupne. Hej, toto ukazuje mi Ligausi. Dobre. Mám tu ďalšie prístroj. Skús mi zmeniť hodnoty. Poď, ukáž sa. A poď. A poď ukáž svoju silu. A tento detektor ťa zaznamenám. Začo žiadny výkyv. Hej, môžete si pozrieť. Hodnoty sú takéto. Jedna strana merá elektriku, to je tzv. Statická elektrika, druhá strana magnetické pole. Magnetické pole je stále na nule a elektrické pole má nejaké výkyvy, ale je to slabé. Si tu? A poď. Si veľmi zaujímavá. Veľmi zaujímavý duch zo 17. storočia, ktorý vraždil deti. Prečo teraz nechceš ukázať svoju silu? Nesiem ti ďalšie obete. Mám ich v aute. Poď. Mám tu 5 detí pre teba. Tak ukáž sa. Táto duša tej mnišky sa nám nechce prejaviť. Vôbec. Vidíte, držím v ruke stále tento detektor na kamere s nočným videním. Svetlo. Boha, som myslel, že neviem, to bol orb. Tu stále počujem dačo. Taký pohyb. No dobre. No dobre, sklamala si ma. No dobre ľudia, sme na záberu videa. V tomto lese dačo je. Je tu nejaká duša, lebo sme ho zaznamenali. No nezaznamenali sme na detektory, ale zaznamenal som ho ja. Videl som čiernu siluetu človeka, ako prešla od jedného stromu ku druhému. Takže toto miesto je naďalej záhadné. Sledujte nás, naše profily, YouTube kanál, mám aj TikTok, takže môžete ma aj tam sledovať. Skúsime tu prísť ešte niekedy a rovno tu zrobíme livestream. Živé vysielanie, takže budeme naživo vysielať a budeme vyšetrovať toto miesto, lebo tu
Fakt, tu dačo môže byť, nejaká duša zbludila. Bol som až úplne tam pozadu, heď. A videl som, neviem, či na kamere to bude vidieť, ak budem strieľať video, tak uvidím. Takže ďakujem za zhľadnutie videa a vidíme sa v ďalších videách.